Vstúpili sme do posledného novembrového týždňa. Sledujete utorkové vydanie správu. Dobrý večer. Hornošarijské osvetové stredisko v Bardiove dnes hostilo odborníkov celodennej konferencie zameranej na aktuálne problémy v regióne v kontexte ochrany detí pred násilím. Poprvýkrát sa konala v Bardiove, tretíkrát v rámci východného Slovenska. Vrátime sa aj k slávnostnému oceňovaniu bezpríspevkových darcov krvi a pripomenieme vám prebiehajúcu vianočnú výzvu, koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Pripravené sú ešte krátke informácie i výsledkový servis so športovými pozvánkami. Národný projekt Spoločne za detstvo bez násilia pre všetky deti pod patronátom mesta Bardejov dostal v utorok zelenú v podobe konferencie. Organizátorsky sa pod ňu podpísalo Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny, Prešovský samosprávny kraj, okresná knižnica Dávida Gurgesela a Hornošarijské osvetové stredisko. Cieľom dnešnej konferencie je približiť problematiku ochrany detí pred násilím a som veľmi rada, že sa nám podarilo zorganizovať konferenciu poprvýkrát v Bardejove. Táto téma je ozaj dôležitá. To a prevenciu treba robiť každý deň. Pozvanie na konferenciu prijali predovšetkým odborníci z praxe z východoslovenského regiónu. Pedagógovia, psychológovia, terénni, sociálni pracovníci, sudcovia, policajti a ďalší, ktorí sa podieľajú na ochrane detí pred násilím. Venujú sa témam, ako je seba poškodzovanie detí, ako je radikalizácia mládeže, krízová intervencia v školskom prostredí, takisto aj napríklad šikana, kyberšikana. V praxi sa stretávame s týmito problémami a deti sú najdôležitejšie v tomto našom svete. Ja som sa zamerala posledné 3 roky na šikanu a častokrát vidím ten ľavý obrázok a to je boj. Boj rodiča a učiteľa. Prečo sa to deje? Ja osobne si myslím, že preto, že rodič v systéme nie je vzdelávaný. Ak chceme dosiahnuť nejakú zmenu u dieťaťa, tak potrebujeme spolupracovať s rodičmi, preto ich potrebujeme pozvať do školy a ponúknuť vzdelávanie aj im. O závažnom celospoločenskom probléme sexuálnom obťažovaní detí, ktoré má hlboké právne, psychologické a sociálne dôsledky, hovoril Michal Horvát zo Slovenského národného strediska pre ľudské práva. To dieťa, ktoré je obeťou sexuálneho obťažovania, je častokrát samé na túto problematiku. Jeho snahou bolo vyvolať diskusiu o efektívnych spôsoboch prevencie i riešení tohto problému. Sexuálne obťažovanie je formou diskriminácie. Témou konferencie boli aj rôzne formy seba poškodzovania u mladých ľudí. My na detskom oddelení sa stretávame prevažne s liekovými intoxikáciami. A mnoho častejšou formou seba poškodzovania sú rezné rany, popalenia. Niektoré zdroje uvádzajú aj extrémne obhrízanie nechtov. Nikdy tie rany nie sú také nejaké hlboké alebo ohrozujúce. O mnoho vážnejší je ten dôvod, prečo to dieťa urobilo. Niektorí účastníci konferencie absolvovali aj workshop zameraný na prevenciu a rozpoznanie šikany. Pracujem s deťmi a boli to praktické ukážky, ako s nimi pracovať. To vzdelávanie rodičov ma zaujalo, lebo to je taká participácia vlastne školy a rodiny. Mnoho skvelých nápadov, ako pracovať nielen s deťmi, ale aj s rodičmi. Dnešná konferencia je toho dôkazom, že robíme osvetu o téme, ako je ochrana detí pred násilím. Takže a keď máte na mysli konkrétne príklady z praxe, ako keď sa deje šikana alebo kyberšikana zo škôl, závisí to od tej ktorej inštitúcie alebo toho, ktorého zástupcu, ktorý vlastne je na tej pozícii, čo s tým urobí. Preto aj to oznamovacia povinnosť je veľmi dôležitá. V priestoroch obradnej siene Mestského úradu v Bardiove sa vo štvrtok podvečer uskutočnilo slávnostné oceňovanie mnohonásobných bezpríspevkových darcov krvi. Najvyššie ocenenia za darovanie krvi udelil územný spolok Slovenského červeného kríža so sídlom vo Svidníku. Pre Slovenský červený kríž, ktorý tých bezpríspevkových darcov krvi oceňuje, je to veľká podsta, pretože nie vo všetkých krajinách sa takáto podsta tým darcom krvi ujde. Naše mesto pristupuje k tejto vysokohumanej činnosti veľmi otvorene a chceme týmto ľuďom naozaj aj týmto spôsobom poďakovať za to, že dávajú tú kvapku krvi za to, aby žili deti, mami, otcovia.
Ja si neviem predstaviť bez nich, aby sme mohli existovať, pretože naozaj ja im zo srdca všetkým ďakujem, kto sa môže prísť k nám na Transfúzku, môže darovať. Ocenenie za viacnásobné darovanie krvi si prevzalo 30 darcov. Od roku 1960 na Slovensku bolo ocenených viac ako 400 tisíc darcov krvi. Už medzi mladými až taký záujem možno o darovanie nie je a hlavne čo my pocitujeme v Bardejove je to, že mesto nemá vysokoškolákov, čiže vlastne stredná škola môžu darovať maximálne tak koniec 3. alebo začiatok 4. potom prídu maturity a vlastne mladí ľudia sa rozutekajú po svete. Za 80-násobné darovanie krvi boli ocenení dvaja darcovia, pán Milan Hudák a Pavel Šoltés. Je to ocenenie vlastne mojej dlhoročnej dobrovoľnej darcovskej, že som daroval krv a že si aspoň niekto si to všimol a si to váži. Človek neočakáva nič za to, že daruje a pomáha druhým a toto poteší. Vedie ich k tomu pocit, že týmto humánnym činom niekomu pomôžu a možno aj zachránia život. To je to možnosť, ako môžem pomôcť. Tak ako pomáhajú nám, tak vlastne človek môže pomôcť druhým. Krv sa nedá vyrobiť. Takže bez toho, že keby my sme nedarovali to krv, tak veľa ľudí by zomrelo. V predvianočnom období chystá celé Slovensko nádherné vianočné darčeky pre seniorov do krabíc od topánok. Brány zberných miest sa otvorili aj v Bardejove a nedočkavo čakajú na krabičky plné lásky. Som nesmierne rád, že už po 7 krát môžu sa ľudia zapojiť do tejto skvelej zbierky, koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok a ja ako kontaktná osoba za okres Bardejov, že môžem byť tiež pri tom. Výzvu organizuje občianske združenie Koľko lásky. V našom okrese je zaregistrovaných 1100 seniorov. Potešiť ich môžeme tým, že krabicu od topánok naplníme maličkosťami. Cieľom podujatia je potešiť osamelých seniorov krabicou, v ktorej sa nachádza niečo sladké, niečo slané, niečo teplé, niečo mäkké, niečo voňavé, niečo na zabavu a niečo zo srdca. Z každej tej krabice by malo byť na prvý pohľad jasné, že bola do nej vložené niečo s láskou. Krabička by mala byť zabalená osobitne horný a spodný diel do vianočného motívu a zároveň označená, či je pre detka alebo pre babku. Pripravené krabičky plné lásky a prekvapení následne môžete odovzdať na uvedených 6 zberných miestach. Krabičky k nám na zberné miesta môžu prinášať do 2.12. Na školách je táto zbierka začatá už skôr, tam sa to prináša 29. novembra. Všetky dôležité informácie tiež nájdete aj na stránke koľkolásky.sk. Krabičky budú distribuované všetkým seniorom tak, aby na neskôr na Vianoce si našli každá krabička svojho detka alebo babku, aby ich potešili. Prezident Peter Pellegrini v piatok 22. novembra absolvoval návštevu Prešovského kraja. V rámci regionálneho výjazdu sa na pôde župného úradu stretol s predsedom PSK Milanom Majerským. Hlavnými témami rokovania boli kompetencie samospráv a zmena ich financovania, ako aj možnosti pre intenzívnejší rozvoj regiónov na východe krajiny. Peter Pellegrini sa v rámci svojho pracovného stretnutia na úrade Prešovského samosprávneho kraja zaujímal o aktuálne výzvy i najvypuklejšie problémy, ktorým čelia tunajšie regióny. Veľkou témou bolo vyrovnávanie regionálnych rozdielov, decentralizácia a možná zmena financovania samospráv. Cieľom prestížnej ankety Najzamestnávateľ 2024, ktorú spoločnosť Profesia vyhlasuje už 13. rok, je priniesť reálny pohľad uchádzačov i potenciálnych zamestnancov na Slovensku na to, ako vnímajú firmy ich benefity a imidž. Jednoducho zverejniť rebríček zamestnávateľov, ktorí dokážu ľudí na Slovensku osloviť svojim prístupom k zamestnancom a prostredím, ktoré pre svojich ľudí vytvárajú. V ankete je prioritou transparentnosť hlasovania a skutočná miera atraktivity zamestnávateľa. Hlasovanie prebieha až do polovice decembra prostredníctvom webových stránok. Spišská katolícka charita v piatok 22. novembra spustila predvianočnú darovaciu výzvu Od ľudí pre ľudí.
Charita pozýva verejnosť ukázať, že solidarita má v našej spoločnosti svoje pevné miesto. Prostredníctvom tejto výzvy môžete pomôcť zdravotne znevýhodneným deťom, zraniteľným seniorom, týraným matkám, samoživiteľkám s deťmi, umierajúcim a chorým vo viac než 30 charitných zariadeniach. Prispieť môžete prostredníctvom zbierok alebo priamo na účet do 15. januára 2025. Uplynulé piatkové popoludnie sa v základnej škole pod Papierňou v Bardejove uskutočnila imatrikulácia prvákov. Tento významný deň bol veľkolepým začiatkom ich školského dobrodružstva. Program sa niesol v znamení objavovania a poznávania. Ich cesta začala plavbou. Loď symbolizovala cestu prvákov k novým poznatkom a zážitkom. Po príchode do prístavu sa však udialo niečo magické. Na plavbu k prvákom zavítali dve rozprávkové bytosti, dračica Plamienka a Tučňačík. Téma vesmír, ktorá sa oficiálne vyučuje až v 3. ročníku základnej školy, bola spracovaná hravou formou, aby deti plynule nadviazali na to, čo sa dozvedeli už v materskej škole. Scénka bola doplnená piesňami, básničkami a dramatickými prvkami. Dračica Plamienka a Tučňačík im pripomenuli, že túžba po poznaní a zvedavosť nás prevádza celý život od detstva až do dospelosti. Celý program bol prepojením vzdelávania a zážitkov. A práve takéto zážitkové učenie je základom kurikula 21. storočia, ktoré prepája vzdelávacie stupne a podporuje deti v tom, aby sa z učenia tešili. Ak by ste to chceli vedieť presne, tak máte 70 ml krvi na kilo vašej váhy. 100 kg chlap má samozrejme 7 litrov krvi. 50 kg žena má 3,5 litra krvi. Zastavenie masívneho prevracania na prvom mieste. Hovoríme tomu Kemlerov kód. Volám si hasičov, poviem, mám tam takéto číslo, môžem tam ísť? Tak príde tam hasič v protichemickom oddele s výtačkou, tak on tam môže ísť. Ale nepôjdem tam ja v krátkom tričku. Takže preto si dajte pozor nielen na samotných ľudí, lebo chcem pomôcť, dobre, ale aj či ten priestor okolo vás je bezpečný. Poviete si nejakú dedinu a teraz jednoducho nás navigačka znaviguje do stredu obce. Tak ako dosť zle sa hľadáte, povedzme ráno alebo druhej. My máme len jednu jedinú povinnosť. Odkedy vy nám nahlasíte, že my niekde ideme, sme povinni vyraziť do dvoch. Utorkové vydanie správ je na konci. Dovidenia pri ďalších správach piatok. Pekný večer. Nová dominanta regiónu, takmer 30 metrov vysoká Berževičová vyhliadková veža na vrchu Stebnická Magura, bola slávnostne odovzdaná do prevádzky vo štvrtok 21. novembra. Otvárame ju ako darček v tento predvianočný čas a verím, že sa tu čoskoro vrátite aj s vašimi rodinami, priateľmi a blízkými. Ochraňoval svojou pomocou tých, čo ho budú aj používať. Nech vás žehná a ochraňuje všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. A verím, že táto veža bude slúžiť všetkým turistom, cestovateľom. Sme radi, že dačo také sa robí u nás, lebo ona tá Magura sama o sebe už je, ale predsa, hej.
Co je nové, dáčo, čo je nové? Ako výhľad je nádherný, len až na to, že je zamračené, ale výstup je super. My radi chodíme na Magru, stále navštevujeme 8. maj, Silvester a aj cez leto, keď sa nám dá. Tá sme radi, keď môžeme ísť. A dnes vynimočne sme radi, že sme tu došli. Pomenovaná bola po vtedajšom ministrovi školstva a náboženstva Rakúsko-Uhorska Albertovi Berževičovi. Po viac ako 100 rokoch sa tak na stebnickú Maguru, ktorá je vo výške 900 metrov nad morom, vrátila vyhliadková Berževičová veža. Prišla myšlienka, že máme tu takú hlavnú cestu SNP, turistickú magistrálu, ktorá vedie cez Maguru, a veľa turistov malo myšlienku, že postavme tú turistickú vyhliadku, takže sme sa snažili urobiť nejakú repliku. Stavba veže začala v máji 2023 a trvala do novembra tohto roka. Investorom bola oblastná organizácia cestovného ruchu Šariš Bardejov a finančne tento projekt podporilo i Ministerstvo cestovného ruchu a športu. Ministerstvo prispelo na výstavbu tejto vyhliadkovej veže sumou zaokrúhlenie 240 000 eur. A my sme radi, že takéto myšlienky a nápady prichádzajú z regiónov, že môžeme takéto body záujmu podporiť. Celkové náklady do dnešného dňa sú takmer 259 000 eur. Touto výstavbou sa Berževičová veža zaradila k najvyšším vežiam Prešovského kraja a je jedinečná svojho druhu na Slovensku. Vrcholová časť pohoria je zároveň vyhlásená za národnú prírodnú rezerváciu. My sme len zastupcovia, priatelia bežkoch, bicykloch a aj turistiky v podstate. A chodíme tu pravidelne. Chodíme tu z Bardejovských kúpeľov, zo Zlatého. Tu sú nádherné trasy. Toto je vlastne veža, ktorá je priamo na trase hlavnej turistickej magistrále, ktorá sa nazýva Cesta hrdinov SNP. Čiže bude slúžiť, predpokladáme, aj týmto návštevníkom, ktorí po tejto trase idú. A je tu možnosť sa dostať z obce Stebnická Huta, z Borov, z obce Zlaté. A najkrajšia cesta je z Bardejovských kúpeľov. Novopostavená vyhliadková veža má železobetónovú konštrukciu, kovové schodisko. My sme išli do železobetónovej konštrukcie kvôli tomu aj, že by tá veža bola trvácnejšia. A nevznikali nám ďalšie náklady na jej údržbu. Celoročne bude voľne prístupná bez časového obmedzenia a bez poplatku. Po vyšľapaní 104 schodov a vo výške 21 metrov ponúka nový zážitok. Keď vriete na balkón, tak vám ponúka krásne výhľady na pohorie Čergov a v dobrom počasí je vidieť aj Tatry. Počasie vyšlo, cestou hore sme mali sneženie, teraz nám vyšlo aj slnečko, takže môžem potvrdiť, že naozaj tie výhľady z tejto veže sú nádherné. Podarilo sa dielo, takže naozaj stojí to za to. Vyjsť, pozrieť, aj potom, v lete. V nedeľu podvečer zažila bardejovská goticko-renesančná radnica nebývalý záujem Bardejovčanov. Nešlo o zasadnutie mestskej rady, ktoré sa v minulosti konalo práve v tejto radničnej sieni, ale o prezentáciu publikácie Bardejovské potulky dejiny inak. Tá vyšla z dielne tvorcov Petra Harčara, Lucie Gutovej a Petra Javoríka. Celá tá kniha, chce byť pre vás, je o Bardejove, o Bardejovčanov, je aj o nás potulkároch. Pozvanie občianskeho združenia Bardejov Travel prijali však nielen potulkári, ktorí sa pravidelne už 15 rokov zúčastňujú bardejovských potuliek, ale i ďalší, ktorým dejiny Bardejova sú blízke a chcú ich neustále spoznávať. My sme sa dosť veľa rokov snažili o to, aby niečo po nás naozaj že zostalo. Nielen pre nás dvoch, ale aj pre tých všetkých zlatých ľudí, ktorí chodia na tie potulky naozaj že pravidelne. Čo vás láka najviac na tých potulkách? Dozvieme sa mnohé veci o Bardejove, ktoré sme doteraz nevedeli. Tá prístupnosť ľuďom, že ako majú k tomu takú snahu a dajú aj vedieť ostatným ľuďom také znalosti ohľadom Bardejova. Mám rád históriu. Pod texty sa autorsky podpísal Peter Harčár, zároveň riaditeľ Šarišského múzea v Bardejove. Nebol som v tom sám. Samozrejme, Lucka Gutová aj kopec dobrých kamarátov, ktorí sú našimi priateľmi a fandia nám, Roland Fedaš, Ferdinand Hažlínsky, Peťo Javorík. To boli ľudia, ktorí veľmi aktívne zasahovali do tvorby knihy. Ako odznelo v radničnej sieni, témy publikácie spomedzi 153 vyberali sprievodcovia potulkami a teda aj samotní autori tak, aby boli zastúpené všetky dôležité obdobia. Rozdelili sme to si všetkých 150 tém na nejaké okruhy, z toho nám vyšli naozaj tri také podskupiny. No a toto je tá prvá, ktorá sme vedeli, že musí byť všeobecná, že musí byť taký prierez a zároveň, aby to bolo také sprievodcovské slovo pre tých, ktorí po ňom podľa mňa už dosť dlho túžia a čakajú, lebo nič nové sa v podstate od 75. v podstate takéto dejiny nevyšli. Sú tu začiatky stredovekého mesta. Do
životom bardejovského mešťana, štipľavé témy ako bosorky a čarodejnice, či trest smrti, ale aj novodobé dejiny 19. storočie v pohybe, či najnovšie svetové dedičstvo UNESCO. A predsa sú tie dejiny vnímané aj v tejto publikácii inak? Iné je to kvôli tomu, že my to robíme a my to aj chceme robiť inak, že to vzdelávanie je takou ľahšou formou, takou prístupnejšou pre verejnosť a na druhej strane také kvantum práce, ktoré urobil Peťo v podstate pri každej jednej téme, tak som rada, že sa to dielko podarilo. Celkové grafické spracovanie a dizajn publikácie je moderný, vizuálne čisto pôsobiaci, no zároveň rafinovanie poukazuje na symboliku a heraldické farby mesta. Tak nič iné neprichádzalo k úvahu, ako použiť farby Bardejova. Tých obálok vzniklo viacej, ono ich vzniklo okolo možno 10-12, ktoré sme postupne konzultovali a potom, keď prišla táto postavička, tak sa to celkom pekne upravilo. Strešné štíty starobilej radnice sú po obvode doplnené skupinami svoch a jedna z nich si našla cestu aj na obal tejto publikácie. Prečo práve tento muž s bradou? Tento pán si mydlí brúcho. To je to prejedanie sa, to obžerstvo. My sme si vybrali tohto pána nie preto, že chceme ukázať zle, ale práve to dobre. Ten neustály hlad po poznaní. Nedeľnejšia prezentácia publikácie bola zároveň príležitosťou aj na poďakovanie všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k jej konečnej podobe. Osobné poďakovanie tvorcov patrilo i Prešovskému samosprávnemu kraju a mestu Bardejov. To sú potulkári, s ktorými sa stretám, ľudia, ktorých poznám mnohých, ale bol som z toho úprimne dojatý a aj som cítil veľký rešpekt a veľkú vďačnosť, že sa to podarilo a že tí ľudia nám stále prajú. Súčasťou prezentácie publikácie bola i autogramiáda, o ktorú bol naozaj veľký záujem. Čo by ste zaželali tejto publikácii? Nech sa pridáva, pretože určite bude úžasná. Čo by mali ako ďalšie pokračovanie? Aby sa im darilo a mali čas a takú energiu a radosť toho, ako majú. Môže by si to ľudia radi čítali, ale že by čoskoro prišla druhá. Nech sa dostane medzi Bardejovčanov a nielen Bardejovčanov a verím tomu, že bude obohatením a prispeje ozaj k takému poznaniu tých našich veľmi pekných, bohatých a silných dejín. No želám jej, aby sa dostala medzi ľudí, čo najviac medzi ľudí, aby naozaj hriala pri srdci každého, kto ju chytí do ruky. Ja by som zaželal, že by si ju pekne pokojne prečítali a mala by byť pripravená čitateľná tak, že by sa mala dať prečítať na jeden šup. V Lani sa lúčili s jeseňou 12. miestom. Žiaľ, momentálne výkony stačili s verencom Jozefa Kukulského na poslednú 16. priečku. Futbalistom Partizána Bardejov vôbec nevyšla jesenná časť 3. typu z Ligy Východ, keď v 15 zápasoch získali 9 bodov. Zvíťazili nad Spišským Podhradím, Dolným Kubínom a azda najcennejšie víťazstvo si pripísali doma so Stropkovom. Nie je spokojnosť ani s bodami, ani s výsledkami, ani s predvedenou hrou. Treba si povedať úprimne a netreba, jak sa hovorí, niečo obaľovať. Určite bola predstava iná, tak jak každú sezónu sú ciele tie najvyššie. No musíme to brať ako realitu, že sme poslední. Tomusto chce trénovať, Tomusto trénuje poctivo. A ne, na ihrisku to tak nevyzeralo, ale hlavne sme nedokázali preniesť tréningového procesu veci do zápasu. A to je základ. To je základ, kde ja stále tvrdím. Vtedy je trenérom, keď to dokáže, žiaľ Bohu. Nepotešili ani výkony legionárov, ani skúsenejších hráčov. To mužstvo bolo na novo zložené, bolo na novo vytvorené. Prišli hráči aj skúsení, ktorí ja som osobne ich tu oslovil. Prišli chalani ako Vojtek, Tinat, Perhač a Rindioš. Dá sa povedať, že prišli aj cudzinci, ktorí musia byť o tejto lepšie, ktorí nám mali pomôcť, no žiaľ Bohu nám nepomohli. Vedenie a tréneri nemali šťastnú ruku ani pri výbere nových posíl. Nezvládli sme nákup nových posíl, ktorí prišli. Samozrejme, u nás má hlavné strojo pri výbere nových posíl trénera mužstva. Strata na predposledné Spišské Podhradie je štvorbodová. Šanca na zachovanie 3. ligy v Bardejove je reálna, avšak zmeniť sa toho musí veľa. Musíme tento káder doplniť. Nemám rád slovo musíme zomrieť, ale ako náhle musíme poviem otvorene, 10 hráčov musí prísť nových, 9 hráčov plus brankár. Takú ja mám predstavu, takú ja mám víziu. Rozprával som už aj s vedením klubu. Myslím si, že sú tak nastavení ako ja. To je požiadavka trénera. 10 kvalitných futbalistov.
Dnes si nedokážem ja mu povedať, že budú tu, tu nie. Niekedy musíte spadnúť na posledné dno. Spadli sme teraz na posledné dno, spadli sme doslova. Pre mňa, ja ako berem tréner na seba, spadnul som až na hubu. Ale treba sa z toho otriasť, treba veriť, treba budovať, treba pracovať. Plakanie nám nepomôže. Ja verím, že dokážeme tento tým doplniť takýmto spôsobom, že vráťa sa diváci k nám na štadión. Budeme schopní konkurencie v tej tretej lige. Verím, že do tretej ligu pre Partizan Bardejov zachováme. Do zimnej prípravy na jarnú časť sezóny už chcú zasiahnuť v plnej sile aj s novými hráčmi. Začali sme teraz v stredu 20.11. chceme trénovať do 19.12. trikrát do týždňa, aby sme nemali taký dlhý výpadok. Chceme trošku už teraz nejakých chlapcov tu osloviť, aby prišli k nám, aby sme ich otestovali. Na Ačko nadvezuje aj mládežnícke mužstvo. My máme útvar talentovanej mládeže, UTM-ku, to je druhá najvyššia súťaž na Slovensku. Ak by sme prišli o 3. 4. lígu, prídeme aj o to.